Prešovčania i obyvatelia ulice Marka Čulena sa môžu tešiť z revitalizovaného priestoru. Úpravou prešli tri časti vnútrobloku medzi štyrmi bytovými domami. Mesto Prešov zrealizovalo revitalizáciu vnútroblokov na ulici Marka Čulena, kde tak vznikol priestor pre komfortnejšie parkovanie i mnohé oddychové aktivity pre všetkých obyvateľov tejto lokality. Revitalizáciou sa taktiež vytvorili nové možnosti na hranie pre deti. V rámci revitalizácie jednotlivých vnútroblokov boli realizované sadové úpravy, nainštalované detské zariadenia a pribudli prvky drobnej architektúry ako lavičky či odpadkové koše. Pribudli hojdačky, pieskoviská a kolotoč. Upravili sa aj parkoviská, chodníky a miestne cestné komunikácie. Vodiči môžu zaparkovať pohodlnejšie na 74 parkovacích miestach. Vysadené boli stromy a kry, pribudla záhonová výsadba a živý plot. Celkové náklady boli v objeme viac ako 186 000 eur.